Sme občianske združenie, ktoré sa venuje mladým ľuďom s mentálnym postihnutím a ich rodinám. Mladí ľudia s mentálnym postihnutím po skončení vzdelávania väčšinou ostávajú doma alebo čakajú na umiestnenie v sociálnom zariadení. Ako skupine špeciálnych pedagógov a rodičov mladých ľudí so zdravotným nevýhodnením nám nie je ľahostajné, že sa ocitnú v sociálnej izolácii. Tým prichádzajú o priateľstvá, rovesnícke vzťahy a život v komunite. Preto sme sa v roku 2021 rozhodli založiť občianske združenie OZ Šarbel. Našou víziou je vytvoriť bezpečné prostredie dôvery, prijatia a úsmevu. Priestor, kde by mohli rozvíjať svoje zručnosti, talenty a záujmy. Chceme, aby títo mladí ľudia mali možnosť zmysluplne tráviť svoj voľný čas. Zažívať pocit spolupatričnosti, rozvíjať kamarátstva, naplňať svoj potenciál a cítiť sa užitočne a potrebne. Aj vďaka vašej podpore môžeme našu víziu naplňať. Ďakujeme vám.